Ja žasnem najmä z toho, čo vlastne pán dostal potvrdil. Že vy sa vlastne tešíte, keď takáto podľa mňa úplne zbytočná debata, pretože k ničomu to nevedie a nemáte tu ani navrhovateľov, tu prebieha. A ja som zastanca toho, že takéto výzvy by sme mali do budúcna návrhy ignorovať. Prebrali sme štát vo veľmi zlom období zadlžený a museli sme prijať rozhodnutie, ktoré sa nám ťažko ľuďom vysvetľujú. Včera som tu počúval o strachu Sasky z gréckej cesty, však kvôli tomu povalili vládu, ale 20 miliard sa stratilo. Stráca sa v spleti rôznych obchodných spoločností, ktoré sú na zreteli aj našim poslancom Kotlárom v oblasti nákupov zo správy štátnych hmotných rezerv. Ja nie som človek, ktorý by v politike používal moc ako nástroj. A mal som, na rozdiel od mnohých, ktorí tu sedíte, mladí kolegovia, aj starší, aj dámy, aj páni, trošku väčšiu politickú moc aj 2016-20 ako vy. Pod nás padala Siska, pod nás padali vojenské spravodajstva, ale vždy sme s mocou nakladali zodpovedne a ak niekto útočí do Smeru, musím povedať vo vzťahu k Robertovi Ficovi, že aj náš vzťah sa za tie roky vyvíja, ale nikdy by som ho ako premiéra a nikdy som ho ani nepočul ako premiéra, že by akýkoľvek mocenský nástroj využíval na boj s opozíciou. A mal takú moc 2012-16, o akej vy ani nesnívate. A mám veľký strach, že keby ste takú moc mali, tak ju nezvládnete. Pretože nezvládnete ani tú moc. Ako vy, alkohol zaznelo, chcel by som povedať, že presne váš nástroj je narušenie prejavu intrigy, tupota denníka N, arogancia. A ste tu mnohí ľudia, ktorí vrátane vy, pani poslankyňa, ktorá máte už tiež dôvodnú nálepku, ste v živote nič nedokázala. V živote ste nemala moc. Ste len teoretička, občas prečítate niečo, čo vám umelá inteligencia nadiktuje, ale nerozumiete vôbec tomu, o čom sa tu rozprávate. Rozprávate často o právnych veciach, ale aby som sa vrátil k podstate, je mi vás svojím spôsobom ľúto, pretože rozprávate o veciach, ktorým ani celkom nerozumiete. Rozprávate o veciach vo vzťahu k Borisovi Suskovi, akože je ohrozený plán obnovy, kedy je jasné, že Európska únia konštatovala, že nič ohrozené nie, že je to legitímna novela. A ja som zastanca toho, že nie len špeciálnu prokuratúru, ale aj špeciálny súd sme mali zmeniť. Som zastanca toho, že každý policajt, ktorý niekoho obviní, každý prokurátor má nie zodpovednosť aj za to, že má mať časové lehoty a zodpovedať aj za to, ak niekoho krivo obviní a byť naspäť za neoprávnené obvinenie stíhaný. Pretože tu máme ľudí aj v prokuratúre, aj v polícii, ktorým sa nič nestane, keď vám zničia život obvinením. A vy 2 roky chodíte s právnikom po výsluchoch. Najmä ma chápu starostovia, primátori, ktorí musia prijať pri verejnom obstaraní vlastne aj tú zodpovednosť, alebo ministri, o ktorej vy aj nemáte šajnu a ste obeťou trestného stíhania a nespíte, že či vás na políciu zavolajú, že či to ten policajt uzná. Sme v stave, kedy vám neuznajú ani 3 znalecké posudky. A ste stíhaní, za 5 rokov vám to zničí psychiku, zdravie, rodinu a potom po vás ani pes neštekne. Takže ak my tu hovoríme o nejakej zodpovednosti vo vzťahu k médiám, k ľuďom, ako sú denník Gen, rodiny, to podnik aj vášho predsedu Šimečku, tak hovoríme o tom preto, že s mocou treba vedieť nakladať. A my sme pri moci rok. Ja neviem o tom, že by niekto z vedúcich funkcionárov štátu robil také tlačovky, ako že som all chatterhand a už mám 10 skalpov, alebo už toho zavreli, alebo že by sme sa tešili z niečoho, že niekto z tých ľudí, ktorí tu niesli zodpovednosť, že sú obvinení. Ani som to nikdy nekomunikoval, ani to komunikovať nebudem, pretože chápem aj kolegov, ktorí boli počas 3 rokov pri moci, čo to je nezodpovednosť. Ale tá nenávisť, ktorá tu bola v spoločnosti 2020 a 2023 a prehlbovala sa aj chorobou, kedy sme proste boli nútení ostať doma, meniť návyky, kedy sme v spoločnosti diskutovali, či očkovanie je pomoc, či nie, kedy sme sa hádali, ktorá vakcína je dobrá a zlá, to všetko
nás dostalo do stavu, že štát začal stagnovať. A prosím, neútočte do ministra spravodlivosti, keď vnáša aj v niektorých prvkoch reformné pozície, ale ja som ho nepočul sa vyjadrovať ako v minulosti niektorých z ministerstva spravodlivosti. Nepočul som vedenie polície sa vyjadrovať ako niektorí predtým, ale na základe toho, že bol niekto obvinený, už na tých tlačovkách predstavitelia polície vynášali rozsudky. A áno, máme tu aj mŕtvého Milana Lučanského. Asi smrdie hranica, keď ani váš cynizmus, a neviem vaše meno, pani poslankyňa, a váš cynický úsmev už nebude jednoducho v tejto sále k týmto témam zaznievať. Pretože smrdie niečo, kedy by sa každý mal zastaviť, bez ohľadu na to, ak aj Milan Lučanský bol zadržaný, štát zodpovedal za to, že kým nie je riadne odsúdený, štát zodpovedal za jeho život a zdravie. Zadržať človeka a dodeptať ho psychicky, že sa obesí a potom sa môže ukázať o pár rokov, že nebol vinný. To vám fakt nie je ľúto, keď štát nedodržal všetky pokyny, sledovanie zadržanej osoby z hľadiska psychického stavu. Ale vy ste cynicky nastavení, je mŕtvý, tak je vinný. A ešte nič sa nestalo, štát neschýbil. Ako štát neschýbil, keď niekto zomre vo väzení? Vždy schýbí štát, pretože štát ho obmedzil na osobnej slobode a zodpovedá za jeho duševný stav, aby ten človek sa mal možnosť obhájiť a byl v plnej kondícii. A ak nie je spôsobili, ak nie je duševne spôsobili znášať dôsledky, tak jednoducho ide do iného ústavu ako váš kamarát Cintula. A Cintula, verím, že takisto je výtvor toho, čo vy v tejto spoločnosti robíte. Že obviňujete, haníte nás. Potom vaši voliči mi hádžu odrezanú prasačiu hlavu cez môj plot. Nadávajú nám. Pretože to, čo poviete vy v PSK a Denník N, alebo ešte do toho šialený Matovič s Pročkom, to je len pravda. Vy nie ste schopní diskusie. Vy ste schopní diskusie, keď ste v opozícii. Keď vládnete, ste najväčší tyrani a diktátori. Povýšenecky sa správate už teraz. Mnoho z vás, z rôznych segmentov vybratých ľudí, financovaní ani neviete kým, budete rozprávať o korupcii, o prepojenosti. Moja partnerka dostala 200 000 eur, alebo vášho predsedu z fondu na podporu umenia. A to je v poriadku. A hneváte sa, keď o tom rozprávame. Ja som hrdý na to, že naši predstavitelia polície, ak aj znášajú obvinenia a vyšetrujú, nerobia tlačovky, že vám tak treba, že vás treba zavrieť, že vás treba stíhať. My sa netešíme, keď také veci bežia, ale ja vyžadujem a budem aj na koaličnej rade hovoriť o tom, aby konečne sa niektoré kauzy a veci vyšetrovali. Aj to zriadenie covidového tímu je pozde po roku. Pretože mnohé veci sa zametajú pod koberec. A potom sa nám tu niektorí, ktorí tu rozkradli, stíhali neoprávnene, smejú do očí. A to je moje zúfalstvo aj v tejto koalícii. Takže chcem vás vyzvať, drahí kolegovia z koalície, neprikladajme im význam. Ja som presvedčený, že pri každom odvolávaní by sme sa mali na nich vykašľať. Mal by tu byť minister, ktorý povie stanovisko a nech si diskutujú sami. Lebo oni potrebujú, tak ako každý zlý človek, našu energiu, našu reakciu. Náš brept. Podrýbajú komunikáciu. A potom hovoria, že my nevieme čítať a písať, oni sú géniovia. Niektorí, ktorí len z vlaku dokončili školu. Takže som presvedčený o tom, že títo rýchlo kvasení odborníci opozície konflikt potrebujú ako pracovný nástroj. De Gaulle raz povedal, že konflikt je nutné zlo na ovládanie kolónií. A konflikt je v spoločnosti nutné zlo na to, aby vás človek manipuloval a ovládal. A preto títo ľudia z PSK v každej oblasti, či sú to odborári, či sú to spoločnosť, konflikt vytvárajú a vytvárajú ho aj v tejto sále. Takže po tých 10 rokoch vo vedení aj strany ja už hovorím, že tých ľudí treba vyhniť, ignorovať. Pán minister, chcem ti povedať za Slovenskú národnú stranu. Si jeden z najlepších ministrov, pretože si spravodlivý. Si človek, ktorý má porozumenie,
Nemáš cynický úsmev predchádzajúcich ministrov spravodlivosti? Aroganciu? Si dobrý človek? Si človek na mieste, ktorý neposudzuje niekoho podľa toho, či má nejakú farbu pleti, vierovyznanie? Poznám ťa roky a za SNS ťa ubezpečujem, že stojíme za tebou. A vás, drahí kolegovia, prosím, tých hlupáčikov, cynikov, protekčné deti, neuspokojené osobnosti, mnohých, ktorí sa dali dokopy, ale chcem povedať, že aj tých, ktorí sú zneužívaní, pretože aj v opozícii sú ľudia, ktorých si vážim, tých ignorujme, pretože tu ide o niečo iné. Tu ide o rozklad koalície, rozklad tohto štátu. Tu ide o intrigy, tu ide o to, aby sa otec so synom hádal, aby Slovensko sa zadlžovalo, aby sme boli ovce, ktoré budú počúvať Brusel, aby sme nemohli prijímať zákony, aby sme každý zákon mali strach, že či nám nezastavia eurofondy. Aby sme za normálne považovali, že ak si dve osoby rovnakého pohlavia adoptujú deti, že je to normálne, že to dieťa má rešpektovať, že jedna je mama, druhý je ocko a že môže to byť obe ženy. A že to je normálne, že je normálne, ak sa 200-kilový chlap v sále objíma v rozhlase s mladým chlapom. Že to je normálne, keď sa žena vyzleče a trase sa v gaťkách a je celá spotená. Že to je normálne, to je pre nich normálne. Ale pre nás to normálne nie je. A ide ich roztrhnúť z toho, že sme ich teraz zastavili a preto vás prosím, držme spolu. A jediné, čo sa z tých ľudí dá, je ignorovať, pretože keď s nimi budeme viesť dialog, aj tak to k ničomu nevedie. Ďakujem vám, pán minister, máš našu dôveru. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán podpredseda. My už sme si zvykli, že opozícii sa naozaj tá pravda ťažko počúva. Jedno čínske pekné príslovie hovorí, že o snehu nemôže mať ťava žiadnu reálnu predstavu. A presne, opozícia o reálnej spravodlivosti má len skreslenú predstavu, pretože spravodlivosť podľa opozície je vykopávanie dverí. Je to, keď si niektorí redaktori a moderátori červených denníčkov večer pripravujú lepeňáčik, lebo vedia, že o 4. ráno bude nejaká vykopávka. Spravodlivosť je asi to v ich ponímaní, keď vyšetrovateľke chcú podpáliť auto, nakopať ju do pí. Toto je spravodlivosť v podaní slovenskej opozície, nad ktorou bdela krstná matka únosu spravodlivosti v rokoch 2020 až 2023 Kolíková. Čiže naozaj mne je smiešné až doplaču z toho, čo tuto obhajujú a presne aj tie argumenty, ktoré hovorili na vaše naozaj vecné a faktické vystúpenie. Strata času a keby mala opozícia Boha pri sebe, tak oba tieto návrhy stiahne. Ja naozaj verím, že celá vládna koalícia stojí a podrží ministra Suska. Je to slušný človek a presne ten nádor, ktorý musel v slovenskej spravodlivosti vyrezať, pevne verím, že už sa tam nikdy nevráti a my ho v tom budeme naďalej podporovať. Ďakujem. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.